lepším výkonom. Zatiaľ to stačí na prvú priečku 146,9 bodu. My však dúfame, že to nebude stačiť na našu reprezentantku, ktorá sa v týchto chvíľach pripravuje. Na majstrovstvách sveta v Los Angeles o 1 hodine a 24. minúte stredoeurópskeho času zo soboty na nedeľu nastupuje na ľadovú plochu slovenská reprezentantka 16-ročná Ivana Reitmajerová. Z okolností je 16. aj po krátkom programe a my jej samozrejme držíme palce, aby si toto skvelé umiestnenie udržala. Trojtitulu. Trojky Salchov. A opäť trojtitulu. A ešte by to bolo v kombinácii. Toto v sekvencii s Axlom. Ivana pôsobí na ľadovej ploche veľmi nežne a je na nej sympatické jednak ako dokáže bojovať, ale aj skutočnosť, že zbytočne neriskuje a naozaj vsádza najmä na to, čo ovláda. Na rozdiel od tých súperiek, ktorí išli pred ňou, zatiaľ našťastie kombinácia trojitého Salchova s dvojitým tulupom. Dvojitý Axel. A ďalší dvojitý Axel, veľmi pekný. A už aj širší úsmev na tvári našej reprezentantky. Pasáža, jedna pirueta. Ivana to má za sebou.
Slovenské krasokorčuľovanie má po dlhých rokoch po Zuzane Paurovej opäť veľký talent. Možno ešte väčší ako bola Zuzka, pretože tá musela veľa vecí vydrieť na ľadovej ploche, kdežto Ivana Reitmajerová cíti hudbu a jazdí ľahúčko. Vynikajúci výkon, musíme oceniť, že naozaj nešla do rizika a že všetko, čo si naplánovala, zvládla bezchybne. To je vzácnosť podľa toho, čo sme doteraz videli na ľadovej ploche. Jej súperky sa tam viackrát ocitli na ľadovej ploche, kdežto Ivana išla bez pádu, bez zbytočných zaváhaní a zvládla aj trojitého tulupa, ale aj trojitého Salchova, potom v kombinácii trojitého tulupa, teda v sekvencii kombináciu vlastne mala s trojitým Salchovom. Takže do tej sekvencie zaradila toho Axla, čo bolo veľmi rozumné hneď na úvod. A myslím, že mamka a trenérka môže byť skutočne hrdá na svoju dceru. Po dlhom čase je to parádna jazda na majstrovstvách sveta v podaní slovenskej reprezentantky. Bol tam síce len dvojitý Rydberger na miesto trojitého, ale práve to je dôkazom toho rozumného prístupu k voľnej jazde, pretože toho trojitého ešte Ivana dokonale neovláda a neriskovala, nepotrebovala vlastne ísť na riziko. Nový systém hodnotenia práve častokrát dáva zvážiť pretekárom, či je lepšie pokúsiť sa o trojitý skok, alebo radšej skočiť čistý dvojitý a riskovať pri tom trojitom, ako riskovať pri tom trojitom zrážku bodu a ešte aj nižšie bodové hodnotenie. Pozrime sa, čo na to rozhodcovský zbor. No, mali by sme vidieť hodnotenie, ktoré by posunulo Ivanu Reitmajerovú na čelo toho priebežného poradia. 94,43 bodu, to je výrazné zlepšenie jej osobného rekordu. To je naozaj skvelé hodnotenie, o 12 bodov viac, než bolo jej doterajšie maximum z majstrovstiev Európy. 147,41, to vôbec ani tomu nechce Ivana Reitmajerová veriť. Veď to je zlepšenie o 17 bodov oproti Helsinkám. Skvelé, to je naozaj obdivuhodný výkon.